Nachádzam sa na križovatke Zbrojničná Mesiarska. Pozerám sa na nový prechod, ktorý tu prednedávnom pribudol. Je to perfektná vec, lebo dlhé roky tu nebol v podstate okrem prechodu, ktorý smeruje k soche Šandora Máreja, tu nebol tento prechod, čo bolo dosť zvláštne, lebo keď sa pozrieme zo Zbrojničnej strany, zo Zbrojničnej ulice, vidíme na konci obchodný dom Urban, hlavnú ulicu a veľa ľudí chodilo práve po tomto pešom koridore na koniec Zbrojničnej, kde je gymnázium, je tam kostol a v podstate tam ďalej je aj sídlisko Kuzmányho. Ja na túto križovatku prichádzam ale z tejto strany, z pravej strany od Maratónca Mieru a pokračujem ďalej na Mesiarskú ulicu. Tu vlastne vidíte, že tu chýba tu na jeden prechod, tam chýba prechod, zároveň aj na zadnej strane, ako je Baštová ulica, tam tiež nie je žiaden prechod. Je to také čiastkové riešenie, ale je to zároveň perfektná vec, že tu pribudlo, lebo zvýši to bezpečnosť pre chodcov.